Po zápase Slovensko-Norsko tu máme zase ďalší zápas a to je Slovensko-USA. Dokáže Slovensko vyhrať nad obrovským favoritom? Minule sa nám to podarilo, vyhrali sme 6-3 proti Američanom. No a dneska musíme týchto amíkov taktiež nabiť. No a snad sa nám to podarí. Slovenská 20-ka snad dneska vyhrá ďalší zápas. Ja som si už dal aj príslušenstvo na tento zápas. Slovenský dres s týmto krásnym dvojkrížom, slovenský šál, slovenská vlajka. Celkom vianočné svetla som si dal, len mi tu slnko svieti, tak to je bohužiaľ GG. Ale vidíte tam vianočné svetla, vianočná atmosféra. Čo by to boli Vianoce bez hokeja? No a my poďme na Američanov, ktorých dneska naprosto zničíme. Ako môžeme vidieť, Slovensko má lepšieho brankára, teda rovnakého brankára ako USA, ale v ofenzíve a v defenzíve sú o troška lepší. Američania, čo sa týka mladej juniorky, výborní hráči, tam nemusím to komentovať. Dneska nás čaká extrémne ťažký zápas. Tu, ak by sme dokázali aspoň jeden bod získať, tak je to veľký úspech. Snáď sa nám to podarí, hráme proti Američanom. Veľmi ťažký super, ale tak sú zdolateľní, môžeme ich potrapiť. Ktorý je taký ťažší super, je vždycky Kanada, ale na Američanov máme celkom, tak poďme im nakopať tie americké rite. Ja si dám slovenský dres biely, keďže mám biely, tak si dám slovenský biely dres. Budeme hrať na profesionála. Prajem krásny poobedný deň. Tu sa nám začne zápas v tejto tu hale. Slovensko, USA, veľmi ťažký zápas. Som zvedavý, kto vyhrá v tomto zápase. Američania, obrovský favorit v tomto tu mači. No ale snáď Američanov potrapíme. Bohužiaľ, boli sme prehrali ako vždy. No a Gauthier, to je výborný hráč, Logan Cooley. A toto nie je dobre, toto nie je dobre. Výborní Američania, ktorí hrali aj na majstrovstvách, títo tu mladíci, za seniorov, čo je obrovská skúsenosť. Takže hráči ako Logan Cooley, Gauthier, to sú výborné mená. A my máme aspoň Šimona Nemca, bohužiaľ Slavkovský tu nie je. No ale Šimon Nemec skúsil nejakú takúto zaujímavú strelu, lenže Augustin to chytil. Na Bully sa už postaví Servac Petrovský, bohužiaľ Bully prehrávame. Čo sa môžeme pozrieť na americké mená? Čo meno, to pojem. A to doslova. Gauthier, Logan Cooley, táto prvá formácia s nej vyžaruje, alebo jak to povedať, extrémny rešpekt, ale pripukuje už Šimon Nemec, ktorý má taktiež obrovské skúsenosti, či so seniorským hokejom. Pekne, Šimon Nemec! Tak tam bol ešte backendový tento tu pokus, alebo biliardový, či jak to povedať, od Servaca Petrovského. Zatiaľ veľmi sympatický výkon, 5 minút iba prešiel a zatiaľ Slovensko hrá veľmi pekný, sympatický zápas. Pozor na Hughesa, Gauthier, výborná strela, ale v brane máme Gajana, Gauthier. Toto meno Gauthier budete dneska počuť mnohokrát, taktiež aj Logan Cooley, to sú výborní dvaja Američania, ktorí už hrajú aj v NHL. Výborne, Nemec! Nemec nedal gól, Augustin ho vychytal. Ďalšia veľmi pekná, sympatická akcia. My sme taký typ národa, že kde vieme hrať dobre s tými dobrými týmami, že potom príde napríklad Kazachstan, hovorím o majstrovstvách seniorov, čo ma nasralo vtedy. To nebolo možné, ako sme mohli prehrať proti Kazachstanu. No a pozor teraz na protiútok Američanov, zahrajú si presilovku. Už Slovensko fauluje, teraz sme zatiahli ručnú. No a Gajan všetko rieši. No ale my budeme hrať v oslabení. Bohužiaľ, Mišiak sa vylúčil na 2 minútky, takže Američania si zahrajú presilovku, čo nie je dobré. Americké presilovky zbudzujú rešpekt, takže my sa budeme brániť dlhé 2 minúty, ale Kmet získal puk. Môžeme niečo vymyslieť, aspoň to tam napalím. Ale my už poďme rýchlo do obrany, tu je iba jeden obranca. A pozor teraz. Tak, toto je krásna akcia, ale Gajan chytá. Excelentný Gajan zatiaľ podáva dobré výkony na tomto tu šampionáte, 0-0 aktuálne, ale Dvorský získava puk. No a my môžeme zase niečo vymyslieť, zatiaľ Američania sú veľmi chabí v tom pasme a my získavame puky. OK, ale Logan Cooley už má puk. No a čo vymyslí práve tento Cooley? Gauthier, pozor, tento tu ďalší Američan, Logan Cooley, Gauthier, Snaggy Root. Tak toto nebolo dobre, to bola veľká šanca zase Američanov, ale zatiaľ 0-0, musím povedať, že sympatický výkon od Slovenska, že ma tu bodičku nejaký Američania. Hughes je sem, to zase nejaký brat Jacka Hughesa, už je pri puku Štrbák, Maxim Štrbák a zlá prihrávka, bohužiaľ sme sa zbavili pasma. No a 3 minúty do konca. Tak toto bol faul. Američania si zahrajú ďalšiu početnú výhodu. No a toto bol zbytočný faul Slovenska, ktorý oslabil nás o 2 minúty. No a poďme vyhodiť puk. Výborne, Líbor, Nemec, výborne. A tu
Sme v predĺžení, teda v prečíslení, Petrovský. Nebude to gól, to nie je možné. No a teraz pozor, traja Američania, nie. Nedáva gól, fúha, tak toto bola šanca. Toto bola šanca s veľkým š. No ale my sme sa ubránili, našťastie. Tu sme dostali síce bodíček poriadny, ale ukrojili sme pár minút. Tak toto bolo nepríjemné. Traja Američania na jedného hráča. Máme problém, Houston. Oh, a toto bol faul od Američana. Takže 4 sekundy ešte prejdú a hráme v početnej výhode. Dalibor Dvorský si to už berie na buli, no bohužiaľ prehráva. My máme minútku, no a Američania získali puk a teraz môžu ísť nepríjemne do breaku. Maxim Štrbák, robíme chybu, výborne, Logan Cooley nedal gól. No ale my sme ešte v obranom pasme, potrebujeme rýchlo založiť akciu, ak chceme dať gól. Do konca tretiny máme početnú výhodu. Adam Sikora si to berie. A to bol offside. Tak nič z toho. 24 sekúnd do konca prvej tretiny. Stále to 0-0. Pripukuje Maxim Štrbák. Čo vymyslí práve Maxim? OK, tu máme voľného hráča. Nie, Čiernik nedáva gól. No a tretina sa skončí. Sympatický výkon Slovákov. Zatiaľ sme neinkasovali gól aj po skvelých zákrokov Adama Gajana. Aktuálne je to 11 ku šiestim strelám. Takže Američania majú prevahu, lenže Slovensko sa snaží do posledných síl bojovať proti Američanom a zatiaľ nám to ide. No ale my už poďme na druhú tretinu. Servác Petrovský sa bude snažiť získať buly, alebo vyhrať buly. Buly prehrávame, my máme ešte jednu minútu, lenže Američania sú tu v akcii a dostávame gól, Logan Cooley. A je to 1-0. Tento tu Američan nám dáva gól. Vo vlastnom oslabení inkasujeme gól od Logana Cooleyho. Toto meno som spomínal všade, že si musíme dať na ňo pozor. A práve Logan Cooley, takto lišiacky, prekonal Adama Gajana. Môže nás to mrzieť, pretože inkasujeme v oslabení inkasujeme gól. V oslabení inkasovať gól, tak to nechceš. Američania tak dávajú gól, no a toto bude veľmi ťažké. Poď! Mohli sme vyrovnať, lenže pripukuje už Nemec. Čo vymyslí Nemec? Poď Nemec! Škoda, bola tam dobrá clona. Neviem, ako sa priklepom strieľa. Skúsim priklepom strieľať, vidíš? To iba takým zápestím to strieľa. Neviem, ako sa priklepom strieľa. Mešár. OK. Augustín všetko vidí, keď to sú iba takéto nahadzované strely. Bohužiaľ, prehrávame 0-1. Čiernik stále pokračuje a to bola dobrá strela. Je tu ešte Sikora. A tam nebol faul, bohužiaľ. Pozor teraz na Blakea. Ale krásny bodyček, no teraz Slovensko hrá výborne. Ten bohužiaľ aktuálne stále bez gólu, Čiernik, veľmi dobrý pás a je to gól, Dvorský, 1-1, Dalibor Dvorský, nech Bože dá, ten víťazný gól. No a takto to tam dal Dalibor Dvorský, 1-1, výborne, šikovný hráč, ktorý bol draftovaný, jak sa volal ten, Senu Blues, nejak, ale je to tam, 1-1, let's go, poďme zničiť americké zadky. Tak teraz, Dalibor Dvorský nás potešil a bohužiaľ dostávame gól, tak toto nie je možné. Hneď po gole dostávame gól, tak to nie je možné. Slovensko dalo gól, no a o pár sekúnd, Boucher dáva gól, je to 2-1. Tak toto Slovensko si neprijalo. Prekonaný Gajan dostáva ďalší gól. Po nefalšovanej radosti, keď Slovensko potešil práve Dalibor Dvorský, tak nám dáva gól Bočard a prehráme už 2-1. Tak to nie je možné, škoda veľká. No a teraz dostávame ďalší gól, to nie je možné. Už som chcel povedať, že aspoň Gajan teraz nás zachránil, no a v priebehu pár sekúnd dostávame ďalší gól od Američanov, to nie je možné. Nepostrážili sme to. No a takto. Tu tam prešlo. Adam Gajan dostáva veľmi smolný gól cez jasličky. Tak dáme gól a potom dostaneme 2 góly. Škoda, toto ma mrzí. Mohli sme to ubraniť. Bohužiaľ sa Slovensko uspokojilo tým gólom. Tešil som sa tu. No ale pozor, som si nedal v obrane. No a prehrávame už o 2 góly. Slovensko dostalo teda 2 kruté góly. Teraz po gole Duke'a. No uvidíme, či to Slovensko rozhodí. Snáď nie, pretože podávali sympatické výkony. No a teraz pozor na Američanov. Teraz dobre tlačia nás. Už sa naladili tými dvoma gólmi v priebehu pár sekúnd. Dostať 2 góly, to je veľmi kruté. Lenže bohužiaľ prehrávame. No a Petrovský chce niečo vymyslieť, obtočiť sa sem. Servác bohužiaľ nedáva gól. Duke Savage. Tu hrá Savage. I'm a Savage. Klasik, piča, chuj. Žilnka pri puku. Výborne, Žilnka. Šikovný hráč. No a poď. Toto keby prešlo, je to 2-3, no. Škoda tejto prihrávky, škoda tejto nepresnosti. No a Slovensko stále prehráva o 2 góly proti Američanom, obrovskému favoritu. Ale hráme výborne a Slovensko teraz nedá gól.
To nie je možné, Augustín, čo tam chytil. Bohužiaľ, Mišiak tam dlho váhal, mohol to hneď napaliť z doražky. Aktuálne ešte nejakých 3:30 do konca druhej tretiny, v ktorej sme inkasovali 2 góly. V prvej tretine sa toho nič moc nedialo, a v tejto tretine padli až 4 góly. Ale pozor na túto nepresnosť! Ale Adam Gajan výborne chytá. 2:22, Slovensko prehrá Bully, Američania zatiaľ mi dávajú zabrať na Bully. No a do samej gól, jasné, prehraté Bully, strata puku. A ďalší gól od Američanov. Tak dneska veľký favorit vyhráva, a to 4:1 už. Logan Cooley prihral takto, no a už vystrelili z modrej nejaký obranca asi. Pekná strela, čistý prestrel. Adam Gunn, neviem či videl, pekne mu tam stal americký útočník. Taktiež mu tam slonil aj Maxim Štrbák. No a my dostávame ďalší gól, je to už 1:4. Tu je už asi finito. Tak, bohužiaľ sa nestane senzácia ako minulý rok, keď sme dokázali otočiť proti Američanom a vyhrať 6:3. Pripukuje už náš slovenský hráč, obtočí sa tam, ale výborne Logan Cooley, to je to hokejové IQ. Vie, kde má ísť. Skončila sa druhá tretina. Bohužiaľ po tomto gole sa naše šance totálne zmarili. No a my sme dostali gól od modrej čiary. Na strely je to 19:14, lenže bohužiaľ Adam Gunn dneska nás nedrží. Samozrejme, 2 góly zlepené po pár sekundách, to je najhoršie. No a to určite spravilo zle na psychike slovenských hráčov, no a my prehrávame 1:4. Tu je už asi po zápase, no ale stále dúfajme, že tam dáme nejaké tie 3 góly. Dámy a páni, začne sa nám tretia tretina zápasu Slovensko-USA. Aktuálne prehrávame už o 3 góly. Videli sme v druhej tretine dokonca 5 gólov. No ale bohužiaľ iba jeden na strane Slovenska. Obrovský favorit tak dneska vyhráva, len je otázne, či Slovensko dá aspoň ďalší gól. Určite by si to zaslúžilo, sú celkom kvalitní, sú celkom dobrí v tomto zápase. Len bohužiaľ tá defenzíva tam troška škripe. Výborne mes. Škoda, keby toto prešlo nejak o betóny. Bol tam zase náš hráč, ktorý by to dorazil. Takže Augustín zatiaľ výborne chytá. Servas Petrovský 17 minút dokonca. Ešte času je dosť. Takže potrebovali by sme v priebehu čo aj 2 minút skorovať gól na 2:4. A potom už by to možno nejak šlo. Gautier, výborná akcia. Tak toto ma tu potočili. Jak párky, tí Američania. Čo vymyslíš? Adam stále pokračuje. Dobrá strela. Malá golové parametre. Adam Sikora. Nedá gól. Pozor na túto šancu. Krásny obranný zákrok Slovenska. Ale Američania nás tu tlačia extrémne. OK, všetko už má Maxim Štrbák, tak napokon to bude riešiť až Gajan. Bude to síce Bully v obranej tretine, ale aspoň nedostávame ďalší gól. My s Američanmi vieme hrať, lenže 20-ka americká je úplná iná sila. To, že vieme hrať napríklad s Američanmi na majstrovstvách ako v roku 2019, to je v pohodičke. Lenže tí 20-roční sú úplne z inej planety. Ale zase minulý rok sme ich zničili. Predminulý sme prehrali iba o gól. Aj tí Američania sú hrateľní, lenže čo je horšie, to je Kanada. Ale slovenský hokej sa zdvíha, čo ma veľmi teší, pretože slovenský hokej je niečo nádherné. Aj keď prehrávame, stále budem fanúšik tohto tu hokeja. My si zahráme presilovku. Máme šancu aspoň znižiť. Servas Petrovský začne túto presilovku, snáď vyhra Bully. Ach, neviem, tie Bully vyhráva, to nie je možné. No a pozor, teraz na Gautiera. Gautier. A skoro sme dostali gól v oslabení. Alebo čo sa deje? What the fuck, čo sa deje? OK, tak toto neviem, čo sa stalo. Servác Petrovský, pomenešovím sa Servác. Si berie puk. Servác. Škoda, že sa tam neodrazil puk práve k tomu hráčovi, ktorý tam bol. Maxim Štrbák. Dobrá strela, škoda, nebude to nič z toho. A asi, áno, je to tak. Slovak fauloval Američana. 3 minúty dokonca, Američania zatiaľ solidne hrajú. No a máme asi po zápase. Táto strela bola možno vytečovaná 24:1 na Bully. Absolútne ma Američania prehrali. Ešte sa nám tu otvára jeden hráč, no a toto nie je možné. Prečo ma tak bodičkujú tí sviniari americkí? Libor Nemec pripukuje. OK, máme aspoň útočné pásmo. Toto som mohol robiť častejšie, napríklad takto to iba nahodí. A máš puk! Ešte americká šanca dať gól. Výborný Gajan, 20 sekúnd dokonca. Američania si to tu už podržia, alebo že by sme mali ešte nejakú akciu. Alex Čiernik ešte chce dať gól aspoň jeden. Alex Čiernik sa nerozlučí so šampionátom v skupine gólom. Posledná sekunda dokonca, my už prehráme, to je jasné, že by druhé Bully sme vyhrali. Tak napokon sa dostalo, ale zápas vyhráva práve favorizovaná USA. Bohužiaľ, tento zápas sme prehrali.
No Američania splnili rolu favorita. Na stredy to nebolo až tak zle, 29-22. Dole do komentára napíšte, či prekvapíme USA, alebo sa stane niečo podobné takéto, že budeme solidne hrať, ale aj tak ten zápas prehráme. Čiže napíš svoj názor dole do komentára. No a my sa s vami lúčime z tohto zápasu Slovensko-USA. Majte pekný deň a čus.